Ja som nemal toho svojho buddyho kvázi cez organizáciu Tvoj buddy, ale mal som ten support. Od tej mojej sestry my sme mali taký vzájomný support, lebo my sme tak boli nejako také prepojenie veľmi silné. Aj od toho uja. Tí deti z detských domov, ktoré boli so mnou na izbe, ktoré so mnou vyrastali, tú podporu nemali. A že keby tam sa našiel zo pár tých ľudí, ktorí by tam prišli, aby investovali im čas, tak by to bolo pre nich možno záchrana, to, že napríklad by neskončili ako moji spolubývajúci, proste jeden vo väzení, jeden v sekte, druhý proste zabitý. A to sú akože reálne príbehy, ďalší na ulici. To sú reálne príbehy. A keď my vieme vyčleniť ten svoj čas, že počúvaj ma, že skús to, zapoj sa do programu, že dáš do toho svoj čas, vybuduješ si vzťah s nejakým dieťaťom, ktorému vieš pomôcť. Cesta je taká, že proste nie je to, že na druhý deň dostaneš človeka z detského domova a ideš nejakým procesom. Je to proste proces, cez ktorý prechádzaš a zisťuješ, či vlastne si na to. A ty v tom procese zistíš, že áno, toto je presne to, čo je a som na to 100% pripravený.